Ahojte diváci, to som ja, Marčo, a vítajte pri ďalšom unboxingu. Sorry za môj dementný hlas, ešte som stále trošku chorý, tak sorry za to. Je to tak, som aj radosný celkom z toho. Prišiel mi nový komp, dneska mi prišiel a idem vám ho ukázať. Z krabice je už vybavený, ale ešte není komplet. No tak diváci, tak tu vidím aj ako základovú dosku, ale tá už je namontovaná v počítači, čiže iba návod tu ostal a tento kabel do počítača na zapojenie a nejaký flash drive 64 GB USB flash drive, takúto základnú dosku máme, tak už zrejme namontovaná. Ináč ten počítač, tak on je už ako postavený, už ho postavili, sme ho dali von z krabice. A ako vidíte, tu je už vyťahnutý z týchto krabíc, bol zabalený, je už vyťahnutý rovno. Ale som strašne na to zvedavý, ako na tomto novom hernom kompe bude fachčiť ten gameplay a takto. Ako aj tie strihy vo videách, čo keď budem editovať video, ale bude sa na tomto kompe sa už bude aj lepšie točiť a streamovať môžem aj potom o 106. Tak idem toto dať dole tento vrch a ideme sa pozrieť, jak to vypadá. Tak diváci, tak už sa to nachádzam, už som dal dole to z toho kompu, aj tieto obaly, aj zabavné. Tieto polystyrény som dal z toho dole, čo boli tak pripevnené k tomu v tej krabici. No a vidíte, ako som hovoril, že je už komplet postavený. A vidíte, to je to tak vidno, tu je nejaký ventilátor, čo si nevidím. A zaostrilo to trošku, tak dobre, aj vy ste to mohli vidieť. No a tu sú USBčka, no tu mám na mikrofón, tu na slúchadlá. A keď mi to bude nejako, že šuškať, ale tam nie, lebo však toto je herný komp. To malo byť v pohode. Ak áno, tak zozadu si napojím tú preložovačku. A tu s týmto si zapnem komp a toto vyzerá byť ako na reštart kompu. No vidíte, si môžete všimnúť takúto značku, tak to je ako reštart znamená. A má to aj parádne LED osvetlenie. Pozrite, tu aj vidíte tieto komponenty, toto dám to potom celé dole. Aj procesor, tam je vidno všetko. No a pozrite sa na toto zozadu ešte. Pozerajte. No vidíte tu? Pozerajte na toto. Tu je ventilátor takýto nejaký. Tá značka až tak vidie v pohode. Tu sú nejaké takéto ešte tieto konektory tu a tu je HDMI konektor ešte jeden. Tu sú ďalšie na USBčka alebo na ten flash driver. Tu sú ešte ďalšie na USBčka, vidíte? A tu sú nejaké takéto, čo pozapájaš tie kolíky do počítača a takto. To sú ešte tieto dve na ďalšie, na ten flash driver asi skorej by som povedal. No a tuto ako vidíte, tu sú tieto konektory grafickej karty. Má to iba jeden HDMI konektor, čiže ostatné sú tieto 3 DP a DP. Čiže jedine redukciu ešte musím k tomuto kúpiť, aby som mal pripojený ako druhý monitor. No, tu nič není také a tuto zapínam tú šťavu toho počítača, vidíte? A teraz je to zapaté, tak to potom vypnem a tu dám potom tú zástrčku, vieš, ten kábel a potom to zapojím do zásuvky. Toto je DVI konektor, a tu je ešte nejaký ďalší. No tak toto vyzerá. No a stalo to, tento komp stal 616 eur. A dobierku sme ešte doplácali 4,49 a to sa zaokrúhlilo na tých 4,50 teda, tak sme dokopy platili aj s tou dobierkou 620 eur 50 centov dokopy platili. A vlastne tento počítač mi aj dorazil vlastne z Polska. Mi dorazil potom ešte koncom apríla to nesli sem na Slovensko tomu kuriérovi a že bolo už ako v preprave potom a dneska mi to už kuriér doručil tento herný komp nový. Ako ste videli, že ten komp je už postavený úplne, aj tá základová doska, ako som vravel aj. No a tento komp, čo tu mám teraz, tak ten pôjde, tak vyhodíme. Ale nie, srandu si robím. Presuniem si ho k mamičke, ešte keď mi ide tak dobre a funguje mi ešte dobre, čo mám tie 4 roky a dobre mi funguje, tak
ešte u mamičky ho tak poriadne využijem. No tento komp, čo tu mám, tak ten si potom presuniem k mamičke, tento. Ja si tu zatiaľ presúvam súbory do toho externého harddisku. Do harddisku si presúvam súbory. Viete, ako napríklad tie save fily, nech môžem potom pokračovať ďalej v točení tam, kde som skončil, kde sa mi savela tá hra, tak nech tam môžem v kľude pokračovať, lebo nebude sa mi to chcieť hrať celé od začiatku až po tadiaľ, kde som skončil v točení. A jak som ešte som zabudol povedať, že ten nový komp, tak grafickú kartu má AMD Radeon RX 6600, 8 GB pamäť grafickej karty. Procesor AMD Ryzen 5 3600, tuším až do 4,2 GHz tam bolo. Rámka 16 GB, disk som ešte zabudol povedať, disk mám SSD 1 TB, a SSD disky sú vlastne, čo som čítal, že sú aj najrýchlejšie oproti HDD diskom. Že aj som aj čítal, že 5 krát rýchlejší je ten SSD disk, ako som sa dozvedel, čo som si objednával tento nový komp. Tak ale strašne budem zvedavý na ten, jak bude frčať ten gameplay a to točenie aj s tým točením a to strihanie, keď si budem editovať videa. Na to som mega zvedavý. Ale pozeral som napríklad Red Dead Redemption 2, tak tá by mala mať aj s FSR-kom nastavením aj 95 FPS by to malo. Tá aplikácia, cez čo si upgradeujete driver grafickej karty, tak tam sa dá aj nastaviť taký rámček, že akú má grafickú kartu ten počítač, procesor aj rámku, aj koľko FPS má tá hra, ako beží tá hra, tak tam sa to dá nastaviť. Tak, OK diváci, toto bude na dneska všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like. To parádny unboxing, tento parádny unboxing, ak sa vám tak páčil. A nezabudnite dať odber. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Tak, čaute.